Vítajte v spoločnosti Andritz Slovakia, v jednom z najmodernejších výrobných centier skupiny Andritz. Aby bolo možné zaručiť čo najvyššiu kvalitu produktov a služieb, Andritz investoval do rôznych výrobných spoločností, pričom ústredným bodom tejto iniciatívy na Slovensku je Humenné. S nainštalovanými najmodernejšími strojárenskými technológiami, procesmi a potenciálom rozširovania svojich kapacít a schopností sme dobre pripravení na budúcnosť. Za posledných 10 rokov vzrástol obrat spoločnosti Andritz Slovakia z 3 miliónov eur na závratných 50 miliónov roku 2015. Strojnásobili sme počet svojich zamestnancov a v súčasnosti zamestnávame zhruba 350 pracovníkov. Neustále zvyšujeme efektivitu a vytvárame bezpečné a stabilné pracovné miesta pre pracovníkov s najvyššou kvalifikáciou na trhu. Náš špecializovaný projektový tím spoločne s našim profesionálnym konštrukčným a technickým oddelením dosahuje vyše 95% mieru včasného plnenia dodávok. Disponujeme tými najmodernejšími zariadeniami, na ktorých tu v Humennom vyrábame vlastné výrobky. Samozrejme, materiály a špeciálne súčiastky aj nakupujeme, a to od vyše 700 rôznych dodávateľov. Pričom ročne zrealizujeme priemerne 50 000 objednávok. Naša montáž pracuje pri maximálnej možnej efektivite a montuje okolo 700 strojov ročne, ktoré dodávame rôznym zákazníkom po celom svete. Tento proces je po odbornej stránke podporovaný našimi špičkovými technikmi a inžiniermi, ako aj technikmi z Centier Excelentnosti, ktorí sa spoločne starajú o zabezpečenie kvality našich výrobkov. V našom úplne novom testovacom centre dokážeme zabezpečiť záverečné testovanie v prevádzkových alebo poloprevádzkových podmienkach za splnenia všetkých priemyselných štandardov, ktoré sú zákazníkmi vyžadované. Prečo sme teda presvedčení, že sme tým najlepším výrobcom pre našich zákazníkov? Našou filozofiou spoločnosti Andritz Slovakia je získať dôveru cez úzke vzťahy s našimi zákazníkmi a zároveň poskytovať podporu ich zámerom v oblasti kvality, včasných dodávok a nákladov. Náš odborný a vysokoprofesionálny tím vytvára bezpečné a moderné pracovné prostredie s procesmi vytvorenými pre potreby našich zákazníkov. Welcome to Andritz Slovakia, the best place to manufacture your business.